7-ročné dievča a 8-ročný chlapec sú za bieleho dňa obecami prepadu. Len o málo staršie deti s nožom v ruke im ukradli cvičky, zošity a peňaženku. To nie je scenár kriminálky, ale skutočná udalosť v Krompách. Obyvatelia mesta hovoria, že nie je prvá a obávajú sa, že ani posledná. Školáci v Krompáchoch to nemajú jednoduché. Nie jeden z nich sa ustal obeťou okradnutia alebo prepadnutia. Prepadnutie za bieleho dňa zažili aj 8-ročný chlapec a 7-ročné dievča, ktorých pri návrate zo školy zachytila aj kamera mestskej polície. 3 len o málo staršie deti ich prepadli mimo dosahu kamery len o pár sekúnd neskôr. V zápätí malých agresorov tá istá kamera zachytila, ako prichádzajú do mesta. Aj tieto zábery pomohli policajtom zlodejov identifikovať a chytiť. 12-ročného Juliusa z Krompách spolu s 11-ročnou Barborou a 10-ročným Marošom. 4 cigáni s nožíkom stiahli na lúku, zobrali papučky, dosky so zošitami, peňaženku. 7-ročná dcéra pani Sokolskej sa len prednedávno vrátila z nemocnice. Lekári jej zakázali zvýšenú fyzickú námahu. Bežala dolu celú lúkou, ani po ceste neposobala. Ja som ju nemohla kľudniť, ak prišla domov, taká bola zastrašená. Krompachy sú jedným z miest, ktorým minister Kaliňák pridal nových policajtov, ale ani oni nezmenili nič na správaní sa maloletých Rómov. Stáva sa to. Áno, ako odprevádzam vnúkov, aj vnúčku, každý deň skoro. Po ceste chodili a opľuli, hej, proste starého človeka. Toto, s tým mám skúsenosť a ďalej. Problém je isto. Sa človek bojí pustiť deti peši zo školy. Krompašania hovoria, že im doma z dvorov mizne sušiaca sa bielizeň, domáce zvieratá a vlastne všetko, čo nie je pevne pripojené k domu alebo zemi. Rovnako ako v prípade okradnutých detí sú najčastejšie páchateľmi taktiež deti. A najmladší z nich už má 10 zapisov. Nedá sa s tým robiť vôbec nič. Zo strany polície nie. Obyvatelia Krompách sú asi oprávnene nespokojní, voči štátu si svoje povinnosti plnia, ale o bezpečnosti, ktorú poznajú obyvatelia väčšiny iných slovenských miest zatiaľ, vraj len snívajú. Z Krompách Marek Baláš, televízia Markíza.